Bojuj! To je ono. Nie, ono uvijek sa nema. To je! Počúvajte sa na to, poviete, že on musí byť pri hráčovi, on behá 6 jedného. Što mu povedz ty? On nás ostatní nepočíta. On si nedrží hráča, on behá pomalu na místku. Dobre, stredajte ho, rýchlo stredajte, jedného schodku. Filip, bojuj! Hráčov si berte! Poďme, dvaja. Šikovno. A hneď hráčov, hneď hráčov! Nohou, Ryan! A hráča, ideme! Potiahni ho! Kasi si to dal. Dobre! Dopredu to hoď! Piča, tak sa kúpnem. Nahodím to, a to z prebranu to nahodím.